krásne spomienky pred 10 rokmi slovenskej televízie z relácie Pošta pre teba, nečakané stretnutia. Aj tak by som nenašiel tú, ktorú mám dnes. Brázdiť loďou oceán, či prekonať púšť. Náhoda veľký je pán a ja ten šťastný muž. Šťastie si ty, slnko svietil len nám dvom. Šťastie si ty, ktorej všetko dám. Som opitý tvoju krásu pôvavom. Šťastie si ty, mám sa kým ťa mám.